Milí priatelia, som veľmi rád, že vám môžem ukázať toto zostrihané video o tom, ako sme natáčali 3 videorecepty v rámci YouTubeového kanála Boris Kolár varí. Verím, že i vy sa tak zasmiete, ako aj my pri týchto videách, keď sme ich vytvárali. Prajem vám ešte pekné dni. Poďme na to. 5, 4, 3, 2, 1. Hotovo. Dáme skúšku? No. Už je to zapnuté, hej? Už? No, a teraz to skús. No. Ideme. Kde budem zverejňovať postupne nejaké také 3 jednoduché videorecepty k tomu, ako si niečo uvariť, prípadne upiec, keďže sa mi podarilo vyzbierať túto cieľovú sumu a podporilo ma celkovo asi 19 ľudí svojimi darmi. Preto by som chcel teda poďakovať. Bože, ja to neviem. Takže potom, ako sme si spoločne Takže Janska misa je vnútri a ideme nastaviť jej zapekanie. Takže Janska misa je vnútri a ideme nastaviť jej zapekanie. Sledujte, či sa mi to nakoniec podarilo, či sme nevolali hasičov, prípadne či susedia nemali z toho traumu. Samozrejme, ako každý pravý zamestnanci, máme radi kávu. Tak tu máme našu fair trade kávu, ktorú pijeme vo veľkom každý deň. Preto môžete vidieť, aký sme aspidovaní. Ideme ďalej? Však si to strihneš. No a ešte čo? Mikrolónku potom. A samozrejme máme tu hlavnú hrdinku. Hej, že som chcel povedať, že ešte predtým, ako predstavím hlavnú hrdinku dnešného videa. Je tu hlavnejšia? Nie. Ja aj ešte pred ňou predstavím zaujímavú hostku, s ktorou budeme spoločne nahrávať. Dobre. Na konci predchádzajúceho videoreceptu, ktorý ste si mohli pozrieť, som hovoril, že by som mal nahrávať s nejakou zaujímavou hostkou, nejakou zaujímavou erkárkou. Predtým sa mi to však... Teraz... To bude dobre. Ja môžu to nepočuť. Asi nie. Ale to, tým začnem, že to bolo na konci toho videa. Dám ho skôr karku, takže teraz by som vám chcel predstaviť moju hostku. Dobre. Moju hostku. Skončí. To asi bude na dlho. Bude na dlho. Uh-huh. Dobre. Vypadávam. Už nie, že poďte, neboj. Už ja sa nebojím, ale... Do roviny ma daj. Kde máš rysku? No, dobre. Rysku? Rezeň? Čiaru pod rovnu. Dobre. Na konci predchádzajúceho videa, v prvom videu... Dobre. Ale tentokrát som veľmi rád, že budem môcť variť, alebo teda piec, nechajme sa prekvapiť, práve so zaujímavou erkárkou. Dobre, to tam môžeme dať a potom už sa strihneme. Mikrolónku dáme. Dobre. Ideme sem. No a čo? A tu predstavím recept, hej? Nie, tu predstavíme teba. No tu predstavíš recept, áno, takže... Počkaj, tak to chceme otočiť. Čakaj, by som aj nebrýšil. No, presne tak vyskočíš. Ahojte! Ahoj. Ostaň tak rovnik. To je hlavný hrdina. Aj tak. A nechceš to nižšie? Poď sa postaviť, ako budeš.
Ani, že to všetko točíme, super, to je silvestrovský ten rok. Ale nie som ti taký hrozný, moja mama hovorila, že ten, tá pravda mi veľmi prípada. Že nevyzerám tak zle, keď som vyzeral horšie. Dobre. Takže mojou zaujímavou urazím ostatné. No a odkiaľ máme takýto skvelý recept? Tento recept už mám niekoľko rokov, je takým mojim obľúbeným receptom a jeho história je pre mňa taká veľmi milá a srdcu blízka. Určite ju chceš vedieť. No, áno. Tak odkiaľ? Od toho, čo budeme dneska robiť. Ľudská, tak teraz už máme čokoládu rozpustenú. Čo ideme urobiť ďalej? Čokoládu s maslom dáme si trošku vychladnúť. Poď ešte raz. Čokoládu s maslom si dáme vychladnúť. Už na mne už vyhladlo. Dobre, miešaj, ideme. A čo mám povedať? Teraz si rozmieme vajíčka, Vyšľame s cukrom. Nešetam sypeš múku. A ešte nasypem tam múku a potom... Nie. Čiže tam sa to páči. No dobre. Tak neolizujeme metličky. Ešte to k tomuto. To kedy to chceme takto robiť? No, a keď to pôjde lepšie. Tak to budeme do zajtra. Pre sa nemá pozerať do mikrovlnky, že to škodí očiam. To sú tie staré komunistické kedy. Môžem, hej? Kedykoľvek. Áno. Tak, milí kamaráti, ja vám ďakujem. Kávovar. A si sa ozval, čau. Magnificia. Teraz. Tak najprv chladnička, potom kávovar. Ešte, že mikrovlnka bola ticho a robila. Nebeží. Aha, beží. Bežíš príď ku mne. Ty chcete odobrať ľudsku? Tu. Som ľusk. A Vanil, ďakujem aj Vanilkovi na blúzku, že si zahával. Ale daj tam už na blúzku potom. Blúzku 172. Aktuálny adventno-vianočný. Dobre. A čo to je koláč? Slavový koláč. Keďže to sa pečie, štedrák sa pečie, koláč sa pečie. Dobre. To má pamäť veľkú, tak to je v pohode. Môžeme. Čo mám veľkú? Keďže ja na Vianoce nepečiem, na Vianoce, na štedrý deň. Do pripraveného hrnca sme si dali to. Počkaj, zahnilo sa mi. Dobre, tak do kuchu. Verím, že to, čo sme varili, to, čo sme piekli, vám aj s radosťou záver tohto tretieho videoreceptu. Snáď len toľko, že sa vám chcem poďakovať všetkým za to, že ste si pozreli či už tento tretí videorecept, ale možno aj teda tie predchádzajúce. Dobre, to je všetko.